Tak tú malú recenzíku by sme vám chceli teraz ukázať. Frante, ukáž, čo máš v rukách. Frante má dve vrstvy, hej. Má bundy. Toto je bunda Wolfhound, ktorá je z dutého vlákna, z Klimashield Apex. V gramáži 67 gram na meter štvorcový. A v druhej ruke má Windrunner. Je to ľahúčka bunda, ktorá má svoju naozaj slušnú vodeodolnosť, je veľmi dobre vetruodolná, ale ako vidíte, tie najväčšie výhody sú, že sú tie veci veľmi malé, spratné, dajú sa zbaliť tá Windrunnera do kapucne a táto má svoje vlastné vrecko, ktoré je zbytočne veľké, lebo tá bunda sa dá spratať ešte do menšieho, naozaj vám nezaberie. Miesto je ľahká. A teraz chcem vám ukázať vlastne vrstvenie. Mimochodom máme tu ešte UTPčka v Jungle Greena, tričko od Pentagonu, také funkčné, šatku od Head aj čiapku od Head. Čiže, no a ruksak Ghost. Takže poďme na tie veci, ktoré vám chcem ukázať. Frante si teraz oblečie Wolfhoundu, hej, tá ide najprv. To je kvázi, chcem povedať vlastne, alebo ukázať takú výhodu vrstvenia ako takého, pretože vrstvenie samotné má tú výhodu, že môžete tie veci kombinovať, môžete ich nosiť samostatne, no a dostávate tým pádom oblečenie na rôzne typy počasia, kdežto keď si kúpite nejakú mohutnú, hej, bundu, ktorej súčasťou je membrána a všetko, podlepené švy alebo ja neviem čo, nejaký nepromokajný materiál, nejaká izolácia, tak máte problém v tom, že nemôžete to využiť inokedy, len naozaj v tej najväčšej zime, samozrejme podľa určenia bundy. Čiže tuto sa dostávame na Wolfhoundu. Frantio má na sebe teda XL-ko, ona tiež pekne prilieha na telo, je to taký anatomický strih, niečo medzi slim fit a stredne širokým, ale nakoniec dali sme mu XL-ko, aj keď by kľudne obliekol na seba L-ko, ale vidíte, že mu krásne sedí aj vlastne táto. No a tak hoď si na seba, Frantio, teraz toto by ste mohli nosiť ako klasickú izoláciu. Môžete to nosiť, ja neviem, v jesení, hej, ja videl som fotky už aj v zime, keď ste dobre oblečení. Ale v zásade v kombinácii s touto Windrunnerou to môžete kľudne použiť, aj keď je chlad, nejaká mierna zima, hej, závisí už od toho, čo hodíte úplne na základ, ale naozaj veľmi, veľmi teplo vám bude v týchto veciach, lebo vás neprefúkne, to zabezpečí táto Windrunnera, ktorú si teraz na seba obliekol, neprefúkne vás, to je základ, aby ste jednoducho nepocitovali ten chladný vietor, viete, že v nejakej neskorej jeseni alebo v zime je ten vietor veľmi nepríjemný, čiže toto zabezpečí Windrunnera, prípadne aj ľahký dáž, rosa, alebo keď sa bavíme o zime, tak aj ten sneh samozrejme zvládne bez problémov. No a v podstate toto je to, čo som vám chcel ukázať. Wolfhounda v kombinácii s Windrunnerou, UTPčka má tu Gore-Texové inoxy, ktoré tiež nepremoknú, čiže v nejakom vlhkom prostredí úplne ideálne, aj v zime nosenie celkom fajn. Čiže ich sa otočíš, prosím. Čiže takáto krátka recenzia. Môžete si to stiahnuť z spodnej časti, vidíte, že je trošku dlhšia. Frante má na sebe L-ko, má meter koľko? 89 máš centimetrov plus minus váhu? 93. 93, nevieš. 93. Takže takto. Hej? Skvelá bunda. Čo povieš ty, tak sám? Ty si bol z toho prekvapený, nie? Že sú také malé tie bundy. Celkovo áno. To je... Keď si vezmete, že máte malý batoštek, hej, a máte tu Windrunneru niekde vo vrecku, ani neviete, že ju tam máte, v prípade, že začne fúkať, alebo mierne pršať, alebo sneží, tak si ju vyťahnete, hodíte cez seba. Geniálny produkt, naozaj geniálny produkt. Budeme sa snažiť vám vlastne priblížiť to využitie vo viacerých videách postupne, aby ste teda pochopili výhodu týchto vrstvení. Ďakujem zatiaľ.